najvtipnejšej show dinosaurov a dinosaurici. Veď nebuď taká, veď vyhynieme a ona bola taká a vyhynuli. Vás aj tento raz pobavia skvelí hostia. Krásna Adéla Gondíková. No jaká je drevená. A idol českých dievčat Peter Naď. Ja som totiž do nej byla zamilovaná. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20.35 na Jojke.